Čaute ľudia, vítam vás pri mojom ďalšom videu. Moje meno je Puko a toto je 20 faktov, na ktoré sa absolútne nikto nepýtal. Vesmír vonia ako grillované mäso. Astronauti tvrdia, že ich skafandre po výstupe do kozmu majú vôňu veľmi podobnú grillovanému stejku. Druhý fakt, vikingovia nemali rohaté prilby. Áno, je to tak, tento mýtus pochádza z divadelných hier a kostýmov z 19. storočia. Tretí fakt, kačice sa ti môžu smiať. Keď kačice počujú niečo vtipné, môžu vydať smiech podobný ľudskému tomu smiechu. V tvojej posteli žije viac ako 1 milión roztočov, ale neboj, sú neškodné a väčšina z nás s nimi žije celý život bez nejakých problémov. V Japonsku existuje ostrov plný králikov. Onushima je známy ako králikový ostrov, kde žijú tisíce divokých králikov. Ostomilky sa môžu opiť. Keď konzumujú pokazené ovocie, ktoré fermentovalo, správajú sa podobne ako opití ľudia. Na Saturne a Jupiteri môžu pršať diamanty. Extrémne tlaky menia uhlík na diamanty, ktoré padajú ako dážď. Med nikdy nevyprší. Archeológovia našli 3000 rokov starý med v egyptských hrobkách a bol stále jedlý. Pre zaujímavosť. Kravy majú najlepšie kamarátky. Mám na mysli kravu ako zviera. Nie je tu namyslenú spolužiačku, na ktorú si myslel ty. Ak ich oddelíš, môžu prežívať stres alebo smútok. Srdce krevety je v hlave. Navyše majú krv bez farby, ktorá na vzduchu zmodria. Na Antarktide je miesto, kde nepršalo 2 milióny rokov. Suché údolia sú jedným z najsuchších miest na Zemi. V Austrálii existuje jazero, ktoré je rúžové. Volá sa Lake Hiller a vedci stále nevedia presne, prečo má takú farbu. Pandy si môžu robiť kotrmelec z čistej radosti a často to robia, keď sú šťastné. Ak by si prešiel pešo na mesiac, trvalo by ti to asi 9 rokov. Pri chôdzi tempom 5 km za hodinu bez prestávok. Žraloky sú staršie ako stromy. Plávajú v oceánoch už viac ako 400 miliónov rokov, zatiaľ čo stromy sa objavili asi pred 350 miliónmi rokov. Vikingovia považovali lebky nepriateľov ako poháre. To im dodávalo desivú reputáciu medzi nepriateľmi. Kengúry sa nevedia pohybovať dozadu a preto sú symbolom pokroku v austrálskom znaku. Kone a kravy sa dokážu spriateliť. Mnohé farmy majú kone a kravy ako najlepších kamarátov. Existuje medúza, ktorá je biologicky nesmrteľná. Hej, vážne. Ale teraz neviem, jak sa to číta. Turritopsis dohrini. Turritopsis dohrini. Asi niečo také. Toto. Turritopsis dohrini. Čo je za meno? Existuje medúza, ktorá je biologicky nesmrteľná. Áno, Turritopolis dohiny sa dokáže vrátiť do svojho mladšieho štádia a začať život odznova. 20. posledný fakt je, že ak ma začneš sledovať alebo mi dáš like, urobíš ma tým najšťastnejším, ale fakt, že najšťastnejším človekom na Zemi. A taktiež ma môžeš začať sledovať na Instagrame, kde sa volám rovnako ako TUPUKOO. Vy ste sa náhodou pýtali, prečo som celý čas pozeral tak mi hore. Asi už vám to niektorým došlo. Je to preto, mám tu akože tie fakty vytlačené, hej, lebo bez toho by som to nevedel zase. Dve žuvačky a deka, lebo vonku extrémne fúka vietor. Mal som v pláne, že si dám aj mikinu. Aha, jak sa vyčasilo pekne. Mal som v pláne, že si dáme mikinu na seba. Tak akože hej.
Tu bolo baš čudno. Nezabudni dať like a odber a čau.